Čiže, Pipinka, amatérska renovácia Felicie. A renovácia, čo je práv? Ona je v podstate zrenovovaná. Ja budem robiť len interiér a hlavne teraz najväčší problém, ktorý máme. Megi, nejdeme nikam, nemusíš sa vôbec obávať. Najväčší problém, ktorý máme, je výmena motoru. V sobotu je plechovka, tak by som bol veľmi rád, keby vtedy to auto funguje. Čiže, ideme vymeniť motor. Čo to znamená? Hrbu komplikovaných vecí a údajov. OK, čiže klasika, motor Felicia 1.3 BMM 50 kW, 50 kW jednostrek. Chrbet ma bolí ako hovado, ja som zvedavý, jak si s týmto poradím, no ale každopádne tu je toľko místa, že to môže skákať úplne na pohodu, že Pipi? No, čo to znamená? Znamená, najprv ideme vypustiť vodu. Keď vypustíme ze spodnej hadice, inak kloniče sú mŕtve, to treba vymeniť. Vypustíme vodu, olej nemusíme vypúšťať, ten zežral ten motor. No a ideme na to. Ďalej, následne zdemontovať sany, odpojiť prevodovku, povoliť kolesa a neviem čo ešte všetko, v živote sa nedával dole. Poloosy, som zvedavý, čo ma čaká. Každopádne výfuk odpojiť. Ideálne by bolo zhodiť celé sany dole, nech ten motor je čo najľahší, lebo budem ho dávať ze spodu dole. To znamená kryť motoru dole. Musí sa auto dvihnúť. Pod boky, asi neviem ešte, jak to chcem spraviť, sa hodzí nejaké palety. Dám tam palety a bachnem tam asi nejaké bloky drevené. Každopádne neviem, či sme rovno. No, sme relatívne rovno, to je krásne auto, inak čo cípame. Sme relatívne rovno, tam dáme ručku plus drevečka. No a ideme na to, nejako to vykovomať. Čiže prvá vec je vypustiť vodu. Poďme na to. Voda vypustená. Následne odpojíme hadice od termostatu. Počuť do chladiča od expansky. A potom budeme pokračovať v tom, že zhodíme sáne, hadice na odfuky, prídavné, alebo tú prídavnú hadicu na zvody, výfukové, povolíme altík, vsuneme ho čo najviac, vyhodzíme remeň a povolíme kola a potom to vyhodzíme ven. Dobre, odpájame ďalej trúbku, nejakú zvláštnu, ktorá ide dozadu nad konektor, plynové lánko a konektor zezadu, to je tento zvazek, čo ide vlastne dole, do hlavného. Ďalej odpájame túto kokotinu, tento blok. Ježiš, samo kúkaj, čo doniesla pipa. No nic. A potom prívod, neviem čo to je, benzín? Čo tu ide? To je dvojtak. 50. No nič. Ďalej prívod benzínu, to je táto hadica, čo ide sem. To dozadu. Následne tento nejaký return. Aha, ne, to bude možno, že ohrev. Ne, to už nebolo, čo to je. Každopádne dáme to do piče, dáme tento senzor do piče. A vzadu si skúsime povoliť z vody, ale to až potom asi. A to je asi všetko. Potom samozrejme spojkové lanko a to až potom. Ale to sme dali dole. Následne odpojíme spojkové lanko, kostru, či čo to je, snímač otáček, a myslím, že to je snímač otáček, netuším, čo to je, mi to je jedno. Lambdu a všetky títo konektory a náhon rýchlomeru, to by mal byť náhon rýchlomeru, toto dole. A potom nám zostalo už len čo? To je nejaký tenký gáblik.
tento, ale ten ide nekam, neviem kam do motora. To je brzda, aha, ok, to sú brzdy, fajn. Aj toto by sme mohli Saharu odpojiť. Dobre, odpojíme Saharu. Odpojíme asi aj Saharu spodnú, alebo teda, jak sa to nazýva, ktorá je hentam v kokote dole, to neviem, jak chcem odpojiť. Majster prede mnou to dá naopak. No. A potom ten autík. A následne uvidíme. Čiže odpojil som hornú Saharu. A zezadu, aha, tu ešte hadička, to musíme dať dole. Toto, nad konektorem. A zezadu ešte potom túto hadičku, som tiež zabudol. To sa odšrobuje, no strátil som ale šrub a jebem do neho kokota vyjebaného. Ďalej spodnú Saharovú hadicu som odpojil, odrezal. No a centrálna kostra na motor, tu musím odšrobovať, myslím, že to je 13, neviem konkrétne, že čo to je. Remen je nový, ten ešte použijeme. No. OK, zvázek celý s hadicama s tým je venku. Následne konektory, čo sú títo, tuto na tomto držačiku, tak kde sa len takto len z boku. A na termostat, na teplotu vody je gábel tento malinký. Oplastovaný, okrytovaný, hej. A to som si inak nepoznačil, ale toto ide. Tento veľký hlavný by mal ísť sem. Tento. Mám fotky však, dobre, ale to víme aj dohľadať, ale hej, to by mal ísť tam, potom tento by mal ísť sem, do horajška. A ostatné netuším, ešte jeden tam bol, čiže a to si nejako nájdeme, hádam, obrázek. OK, ideme dál. Čiže, ďalej. Hlavná gabeláž od štarteru ide spod držák kabeláže termostatu. Môžeme baterky, mimochodom baterku som zabudol odpojiť, nevadí. Hneď pluska, kostra je minus, to znamená odšrobovať. Ďalej, teda kostru plus snímač otačok môže ostať nahodzený na spojke, na prevodovke. A ďalej lambda sonda ostane pichnutá vzadu. Otačkomer vyšrobovať, odpojiť tento gábel tu, netuším čo to je, čo ide na štarter z boku, keby taký úplne tenučký. Odpojiť žltý gábel ze štarteru a dole na spodku odpojiť dva konektory na prevodovku. Potom kolesa. No, meginka. Čiže odpojili sme kostru, náhon, spadol mi z náhonu ten držák na ten náhon. A toto je odpojeté, teraz autík je odpojený, tuto gáble, toto sú gáble, čo idú kokotkám. Tí idú sem, do tohto. Autíkové gáble, červený plus zelený sú pichnuté tu, tí idú sem hore, keď sa jeden šrobuje. Tu boli dve podložky, spadli. Dáme dole remen teraz. A dáme dole nejakú polosicu, v živote sa nerobil, som zvedavý. Dobre, čiže neviem, čo bolo posledné video, lebo to bolo týden dozadu. Každopádne, auto sme si dvihli úplne na cigána, ale nevadí. Kolo dole. Polosy sa mi podarilo povoliť, kúpil som si na to normálne trhák, lebo starý som udrbal. Teraz. Táhlo volantu riadenia. Šup, ven. Ze spodu roztvoriť tehlicu, či čo to je. Matka ven. Vytáhnuť toto ven. Polosy sa tam nehajú. Aj keď táto celkom zavadza. A ne, to je riadené, to mám piči, dobre. Aj nezavadza. OK. A potom si... Ja aj výfuk som mi tiež podarilo povoliť. Potom si dáme desky. Normálne fošné. Bachneme pod motor, zdvíhák, pridvihneme motor. Bachneme z hora hránol. Ucahneme to na lano. Spustíme, dáme preč silenbloky. Motor spustíme, zdvíhák ven a potom rozržíme lano. Nechme to celé jebnúť, vytáhneme ho ven a vybavené. A ideme sa venovať kasny.
Čiže toto ven a to spravíme veľmi jednoducho. 19. Povolíme si to. Takto nádherné, krásne ven. A teraz lifehack je chytiť matku, otočiť ju opačné, šrubnúť ju tam a jebnúť po nej ze spodu a potom buchnúť z boku po ramene, aby vyskočil klb ven. No, čiže postup bol taký, jak som vyprával, to znamená spravili sme si poloosy, vyhodzili sme ven všetko z motoru, vyhodzili sme aj táhlo riadenia rovno na paket, to budeme generálkovať. Teraz 4-metrový hranol cez avto podložiť, ne na blatníky, ale na pevné časti. A na malú gurtňu, alebo teda na malé gurtne, uvázať motor do držáčkov, čo sú na hlave, plus chytiť prevodovku. To ešte budeme musieť pritáhnuť, že? A ze spodu na olejovú vaňu cez drevo dvíhak. Widowmaker. A teraz sa snažím povoliť posledné šrúby, čo to celé držá a nejdu a ja tomu nerozumiem prečo. A mimochodom rozdrbal som manžetu kerúvania, čiže kokoza, ja neviem prečo. No nič, toto neviem čo s tým spravím, prečo to nejde povoliť. Nej to, ani 17, ani 16 tam nepasuje, to je zaujímavé, že?